Ahojte, priatelia. Už veľakrát sme sa, dúfam, stretli a predpokladám, že sa ešte stretneme, pretože mnohí si mysleli a hovorili, že dnešným dňom už všetko vyriešime. Nie, to len sa začína teraz, aby ste pochopili. Začína sa to, že v prvom rade musíme sa dostať do médií. Potrebujeme osloviť národ, pretože vážim si vás. Vám teraz patrí potlesk. Zaslúžite si ho, lebo pýtam sa, kde sú tí ostatní. Vážim si, cením si napríklad úspech športovcov. Ale zoberte si, prídu športovci, hokejisti, prídu tisícky ľudí. Poslední ľudia, ponížení, zotročení, prídu osláviť tých druhých. Prečo neprídeme teraz bojovať o seba, o svoje deti, o svoje rodiny? Toho sa oni budú báť, keď my sa postavíme. Pretože keď budeme len pár ľudí, tak veľmi ľahko proti nám postavia štít, hradbu policajtov. A to my nechceme. Vy ste povedali, 43% nepustí. Tých 43% bolo zmanipulovaných a podobne, využitá gorila, ale pán Fico si neuvedomil to, že tento štát prevzal už nie tých zotročených. Už celá Európa sa hýbe, celý svet prežíva nielen ekonomickú krízu, ale hlavne morálnu, filozofickú krízu. To nie sú len peniaze. A tu musíme my stáť, lebo to môže niekedy prísť až tak ďaleko, že to môže skončiť trebárs aj oblečením do uniforiem. A tam už bude ozaj neskoro. A preto nečakajme nič od tej vlády, ktorú ja nazývam sofistikovaní zločinci. Nečakajme nič dobré od nich. Tie divadlá, čo nám tu hrali, treba z banky a tak ďalej, boj s bankami. Chudáci Slováci nemajú ani účty, mnohí z nich. Čo budeme riešiť? Pamätajme si jedno. My, Slováci, nezabudnime na to, tento 17. november nech je nám poučením. Máme šancu teraz znovu ukázať to, čo sa presne zbabralo. Pred našimi očami rozkradli obrovské bohatstvo. Oni si môžu svoje bohatstvo preniesť do rôznych rajov. Ale kam si vy odnesiete svoju biedu? Do hrobu. Jedine tam. A preto, Slováci, my sa musíme postaviť, aby nám naše deti nepluli na naše hroby, že sme boli zbabelci a že sme boli hlúpi a zotročení. Presne to. To oni potrebujú. Aby nás rozložili, aby nám tu dávali cigánske otázky, aby nám tu dávali rasovú neznášanlivosť, aby nás nazvali extrémisti. Áno, my sme extrémisti, lebo chceme normálne pracovať a za to normálne dostávať plat. A to sme my extrémisti. To nazývajú. V 89. sme verili, že sa to tu zmení. Verili sme a nejakým nedopatrením sme si nevšimli, že eštebáci chytili moc znovu do rúk, ekonomicky, politicky a postupne to tu zotročili. Len pre zaujímavosť poviem malú krátku rozprávku, rozkradnutú rozprávku, ktorá bola skutočnosťou. Jeden Peter K. z Trenčína venoval 5 miliónov korún vtedajších na kampaň budúceho pána prezidenta SH a za to, keď vyhral, prišla pani magistra B z Banskej Bystrice a ponúkla pánovi 5 podnikov za tých 5 miliónov, nech si jeden vyberie. Tak si vybral stredoslovenské štrkopiesky a kameňolomy v hodnote 80 miliónov. Rozpredala sa potom Dubná skala za 320 miliónov a to sú čie peniaze? To boli naše peniaze. A to len jeden človek. A potom sa to zlikvidovalo a dalo sa to preč.
Zmizlo to, podnik zmizol a miznú nám tu fabriky, miznú nám to a vás budú prenasledovať za hociaké drobnosti. Budete mať nedoplatok 5 eur alebo 50 centov, exekútora na vás zavolajú. Vytvorili výpalnícky štát exekútorov. Kde to existuje normálne na svete, aby štát sa staral o týchto ľudí, ktorí majú prácu, živnosť, aby im naháňal zákazky, aby z nás spravili vazalov. A tu je to najhoršie. Je to arogantná vláda, smeje sa nám do očí, sami si rozhodujú o svojich platoch. To by som rád videl toho zamestnanca, ktorý bude hovoriť o svojom plate, aby si znížil. Však to by bol samovrah. Takže jednoducho zrušia si kamery, čokoľvek. Jednoducho tento národ ale treba zobudiť, lebo nechápe množstvo vecí. Povedzme si pravdu. Terajší pán premiér pourážal minulom pred pár rokmi tých, ktorí stáli tu na námestiach. A on sa postaví do čela tohto národa. Však to je skutočne otázka, či je tu občan a potom možno oblbčan. Pretože títo ľudia nemajú morálne právo stáť. Nemajú morálne právo. Ale bola to naša aj chyba voličov, že to dopustili. Ale tu nikto nám nevysvetlil. Vysvetlil vám niekto, čo je zástupná demokracia, čo je priama demokracia. Oni nepotrebujú. Oni vás nepotrebujú poučiť. Jednoducho chcú len vládnuť. A vy musíte poslúchať, skloniť hlavy, čušať a dať si dovoliť všetko. Dáme si to? Nedáme. A tu musíme, pýtali sa ma mnohí, zmeníme týmto niečo? Zmeníme, pretože ľudia nech vidia, že sa čosi deje. A ja vám z tohto miesta hovorím, že čakajte, musíme si dovolať práva vstupu do verejnoprávnej televízie a rozhlasu. Osloviť národ. Je skutočne trápne, keď STV sa nám to ani pomaly neobjaví, príde Markíza alebo Jojka, je to pekné od nich, ale kde je verejnoprávna televízia za naše peniaze? Všetko je tam kúpené, ešte vám idú zvýšiť poplatky a nevpustia ľudí, aby oslovili národ. Je to hanba! Hanba! Hanba je to! A jedine vtedy, keď nebudeme chodiť jak Janko Král a Janko Rotarides po dedinách a búriť ľudí, upozorňovať, my musíme osloviť národ. Jedine to je ono. A my nepotrebujeme počiatkové mosty, ktoré nás tu zabíjajú. Všade sa šetrí, všade sa snažíš čohosi, ale na náš úkor. Na naše zdravie, na životy. Vozia nám tu odpady, vytvorili z nás totálne vazalský štát. Dávajú nám kadejaké prímesy do jedál, do šeličoho, aby zarobili na nás. A my potom čo máme? Im to nevadí, že skončíme s rakovinou, skončíme s inými vecami. Im to nevadí. Ale nám to vadí a musí nám vadiť a musíme osloviť jeden druhého. Už som raz povedal, buďme ako vírusy, ale vírusy nakazené láskou. Nakazme láskou druhých a porozumením. Povedzme ostatným tie slová, že čo zmeníme. V 89. padla Varšavská zmluva pomaly. A dá sa, keď bude len pár ľudí nás, tak nás zmetú. Ale keď postupne bude viac a viac, nedovolia si. Tam je tá sila. A preto, keď bude niekto rozprávať, čo zmením, tak ten nezmení nič. To je taký, ako keď sa roľník postaví na rolu a povie, no čo budem robiť tu, nespravím nič. Tak ani nespraví a zomrie od hladu. Ale my nechceme zomrieť od hladu. My sme ľudia, my sme budúci slobodní občania. My si to nedáme. Oni sa dobrovoľne nevzdajú, ani my
sa dobrovoľne nevzdáme lepšieho života. A preto hovorím mene vám a k všetkým. Musíme sa spojiť a nešíriť násilie. Na to čakajú. Ale čakajte to, že začnú teraz o chvíľku akcie. Ja som napríklad iniciátor SOS občan. To si nájdete potom a buďte pripravení, prídu akcie. Prídu už o chvíľu akcie, kedy sa budeme my domáhať vstupu do verejnoprávnych médií. Aby ste takto nemuseli mrznúť. A nech to vybojujeme, aby vaše deti nemuseli potom mrznúť. Vytvorme novú budúcnosť novým ľuďom. A preto hovorím asi takto. 17. novembra 89 rodilo sa dieťatko, ktorému sme dávali meno Demokracia. To dieťatko postupne vláda nám zabila, zničila. Umrelo nám pred našimi očami. A preto ja žalujem všetky vlády ponovembrové. Mečiar, Dzurinda, Fico. Žalujem tieto vlády za to všetko, čo nám tu spravili. Žalujem za sociálne samovraždy, ktoré spáchali ľudia. Žalujem za dôchodcov, ktorí museli horko ťažko, dreli ťažko a dostali len pár drobných na lieky. Umierali nám pred našimi očami. Invalidným deťom berú veci, berú im prídavky. Žalujem počiatkové mosty, ktoré nás tu zabíjajú, rozkrádajú. Žalujem v mene všetkých, aj disidentov, ako som bol aj ja prenasledovaný. Ako je Magdaléna Nadzamová, ktorá je v exile, ktorú pozdravujem do Čiech, vyzývala Fica, Mečiara, Dzurindu, všetkých možných. A teraz jej hrozí, jej ide o život. Žalujem v mene všetkých tých, ktorí trpia, ktorých deti nemôžu chodiť do škôl. Žalujem a hovorím jedno, prisahám, že to dieťa, ktoré vtedy zomrelo, dnešným dňom začína ožívať. Dáme mu meno Priama demokracia. Vaša vláda, vy budete rozhodovať o politikoch. Vám sa budú zodpovedať. A keď niekto rozkradne, bude za to stíhaný. Občan bude tu skutočným pánom. Vydržme spolu, vyhráme.